Tak pán Prcko, začneme jednoduchým váš triviálnym príkladom. Stačí, keď vy napíšete výsledok, dobre? 2 a 2, poďte. Správne. 4 a 4. Správne. A to teraz... čo mu dávaš za príklady? Čo? Čo si myslíš, že Prcko je dement, alebo čo? No, daj mu normálny príklad. Prcko, dávaj pozor. Dojdeš na diskotéku. Vidíš tam 20 maňušov na diskotéke. Ty máš len 12 nábojov. Koľko maňušov zostane? Prosím, ticho. K riešeniu slovných úloh prídeme neskôr. Áno, teraz by som možno prikročil k malej násobilke. 6 krát 5. Poďte. Na mňa nekúkaj, teba skúšajú, ne? Také ľahké. Pán Banán, nepomôžete mu? Čo? Ja? Ja mu nemám čo pomáhať, ty mu máš čo pomáhať, ne? Ty to máš na starosti, kurva, tak sa staraj o to, aby to vedel, ne? Tak makaj. Ja skápem, Banán nevie malú násobilku. Nepáčte, pán Banán, ja som vás nechcel uraziť. Ne, neurazil si ma. Vôbec si ma ty neurazil, víš? Môj zlatý, ale ani trošku. No, víš čo, keď ma budeš takto drážiť, tak víš, čo s teba narobím? Neviem. No, prezúvky do školy. Áno, na jednej prezúvke bude takto hlava, tvoja, víš, a na druhej bude tvoja riť. A nebudem potrebovať ani pentelky na červenú farbu, víš? A víš, čo s teba spravím? Neviem. Štetec! Ja by som prešiel predsa len k riešeniu tej malej násobilky. Dobre, pán Prcko, 6x5, poďte. Tak vy... Nevie, nevie! Čo nevie, čo nevie? Koľko si ty už na vysokej škole? Prvý ročník, 14 rokov, ano? Dobrá si, fajnová. Debil! Ak si ty nevšimol, som už tretiačka. Ja sa ti teda vôbec nechcem do toho miešať, ale prečo začínaš takou exaktnou vedou, ako je matematika? Čo, nezačneš dačím ľahším? Aha. Prírodopis. No, také ľudské telo napríklad. Ale však ľudské telo je fasa. No. Rozmnožovanie a tak, však to ma baví. Aj teba baví rozmnožovanie? Mm-hmm. Aj mňa baví rozmnožovanie. No dobre, dobre, dobre. Ja tu nakoniec nemusím byť. Nech tu na Prca učí pán Béla. Prosím, prosím. Aj čo sa sereš, Milan? Veď bez rozmnožovania by si tu nebol ani ty. No, to som si tým není tak celkom istý. Prco, začneme tak ako vždy, ženskými orgánmi. Neblázni, to mňa najviac baví, poď, on má ženské orgány, poď si pozrieť. Vidí ženský orgán, no. Tak. No, tak to ako si to podľa mňa vyzerá, no. Počkaj, to je čo? Akože čo, veď... Ženské pohlavné orgány. Ty to nechápeš, alebo čo? Ja som si ale nie istý, že toto na niečo pánovi Prckovi v škole bude. No počkaj, to nerozprávaj. Točí sa okolo toho celý svet? Točí, takže to asi na niečo bude. No, aj keď, ja neviem, vyzerá to dosť divne. Jak nejaký mimozemšťan, rozumíš mi? Však to... To sa ti prísahe na ksicht a celého ťa oslízi. Oh. Presne tak. Fuj, prasce. To je strašné. Mala, ty si taký debil, ty to nevidíš? Toto je prierez ženskými orgánmi. Tak toto naozaj vyzerá. To, čo ja tak strašne mám rád, chcete povedať, že takto vyzerá? Banán, veď je to stále tá istá škatula. Počúvaj. Ty fakt nevieš, jak to vyzerá? Čo? Ako by ne, však ja každý deň sa na to trošku pozriem. No ale to je neskutočné. Idem zavolať Bejátke, aj tak som jej chcel volať. Súha. Ahoj, Bejátka. Počúvaj ma, moja, videla si si už svoju chacharu. Ne? Tak ja som ju už videl práve.